Zprávy televízie Severka. 12. a 13. apríla 2016 sa v Bábkovom divadle Žilina konala už po 10. krát prehliadka detskej dramatickej tvorivosti Divadelný medveď. V krajskej postupovej súťaže sa zúčastnilo 11 divadelných súborov Žilinského kraja. Dnešná divadelná prehliadka Detský divadelný medveď je vlastne už 20. ročníkom vyvrcholením práce jednotlivých divadelných súborov v Žilinskom kraji. Musím povedať, že súbory, ktoré pracujú v celom kraji, sú na odbornej veľkej úrovni, vysokej úrovni kvôli tomu, pretože jednotliví vedúci tam dávajú všetko to, čo chcú deťom odovzdať, a to je veľmi dôležité, pretože vlastne sa dotýkajú aj histórie našich dejín, ale vlastne aj tej krásy, ktorú potrebujeme, a to je slovo, hudba a tanec. Súťažnú prehliadku začali svojim vystúpením mali dramaťáci z Biče. Mladší dramaťáci sú vlastne ďalší súbor, ktorý vznikol na základnej umeleckej škole, pretože predtým sme pracovali aj so súborom starších dramaťákov. No a toto je taká ich prvotina. Som veľmi rád, že sme sa mohli predstaviť na krajskej divadelnej prehliadke tu v Žiline. Súčasťou prehliadky boli aj dva rozborové semináre pre súbory, ktorým odborná porota poskytla informácie a skúsenosti z práce s divadlom a detská improliga. Je to zábavné, je to také, sa uvoľníme, také uvoľňujúce a relaxujúce také pre nás. Keď je to veľmi zaujímavé, že proste všetci dokopy tvoríme a to divadlo je potom také strašne dobré. My sme si pre vás pripravili divadelnú hru s názvom Funny Time, ktorá je vlastne o budúcnosti terajších detí. Mňa stále teší, že mladí ľudia majú záujem o divadlo a tá tendencia neustále stúpa. Už na okresnej prehliadke sme mali 18 prihlásených súborov, čo bolo ťažko zvládnutelné, pretože nikdy toľko súborov prihlásených nebolo. Takže už samotná okresná prehliadka musela trvať 2 dni. Teraz sú tu víťazi z okresných prehliadok. Z každého regiónu sú tu po 2 súbory. A je úžasné, keď je plná sála a aj tie predstavenia majú naozaj svoje kvality. Čiže je sa na čo pozerať a som veľmi rád ako profesionálny herec, že divadlo na Slovensku nevyhynie, pretože bude pokračovať novej generácii. Aspoň teda môžem povedať, že v našom kraji určite. Príjemnú a zároveň veľmi zodpovednú prácu mala na krajskej prehliadke odborná porota, ktorej úlohou bolo spravodlivo posúdiť kvalitu jednotlivých súborov. Budeme hodnotiť jednak celkovo inscenáciu, ako vyzerá jednotlivé zložky tej inscenácie. Čiže v podstate pri deťoch sa nemá hovoriť o hereckých výkonoch, ale o tom, ako to zahrajú, výtvarná stránka, hudobná stránka. Čiže vôbec, ako jak sa hovorí o divadle, že to je syntetické umenie, tak taký syntetizujúci pohľad budeme mať na všetky tieto súbory. Víťazné divadelné súbory budú reprezentovať Žilinský kraj na celoštátnych postupových súťažiach. V kategórii dospelých hrajúcich pre deti to bude divadelný súbor Fireball pri základnej umeleckej škole Ľudovíta Fulu v Ružomberku s inscenáciou Obraz, ktorý sa predstaví na celoslovenskej prehliadke Divadlo a deti v Rimavskej sobote. V kategórii detských divadelných súborov postupuje na festival Zlatá priadka v Šali súkromná základná umelecká škola Avrela Stodolu Kľúčik z Martina s hrou Rysavá Jalovica. Televízia Severka. To sú informácie z vášho mesta. Naláďte sa na Severku, jedinú naozaj žilinskú televíziu. Sledujte to, čo nás spája.